Úprava vytvorených scenárov. Kliknem do tabuľky, ktorá obsahuje scenár, do bunky F2, ktorý predstavuje výsledok zisku, a potom kliknem na hlavnú ponuku nástroje. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku scenáre a zobrazí sa mi zoznam scenárov, ktoré obsahuje táto tabuľka. A chcem ktorýkoľvek scenár upraviť, kliknem na konkrétny názov scenáru a v pravej časti kliknem na tlačítko Upraviť. Otvorí sa mi scenár s názvom varianta 3, kde môžem ovplyvniť bunky, ktoré sa majú meniť, predefinovaním buniek, ktoré sa majú meniť potiahnutím myškou cez oblasť. Potvrdím na OK a môžem predefinovať úplne nové hodnoty. Po zmenených hodnotách potvrdím kliknutím na tlačítko OK zatvorenie hodnoty scenára a mám scenár predefinovaný. A chcem si ho pozrieť, kliknem na tlačítko Súhrn. V novom scenári sa zmenia hodnoty v aktuálnej konkrétnej variante, ktorú som menil, v tomto prípade vo variante 3.